Ahojte priatelia. Pred nami je nová Škoda Scala Monte Carlo modelového roku 2025 vo verzii 1.00 TSI s výkonom 85 kW, čo zodpovedá 116 koňom a automatickou prevodovkou DSG v elegantnej farbe Stahel Grau s panoramatickou strechou. Táto verzia kombinuje dynamický dizajn, bohatú výbavu a úsporný motor. Reálna spotreba paliva je okolo 6 litrov na 100 km v kombinovanom cykle. Výbava Monte Carlo zahrňa čiernu lesklú masku chladiča, čierne zrkadlá, čierny spoiler a dekoratívne prvky po obvode karosérie. Exkluzívne liaté disky so športovým dizajnom, plne LED predné aj zadné svetlomety, tónované zadné okná a panoramatickú strechu. V interiéri nájdeme športové sedadlá s kombinovaným čalúnením a kontrastným červeným prešívaním, čierny strop, dekoratívne lišty v charakteristickom štýle, multifunkčný športový volant s logom Monte Carlo, moderný multimediálny systém s veľkou obrazovkou a digitálny prístrojový štít. Táto verzia ponúka aj klimatizáciu, bezkľúčový vstup, parkovacie senzory a asistenčné systémy vodiča, ktoré robia jazdu pohodlnou a bezpečnou. Táto kombinácia atraktívneho vzhľadu, praktickosti a moderných technológií robí Scalu Monte Carlo skvelou voľbou pre tých, ktorí oceňujú štýl a funkčnosť. Ďakujeme za sledovanie, osobitná vďaka za lajky, odoberajte, ak milujete autá. Prajeme pekný deň a do skorého videnia.